Charakteristickými črtami Vysokých Tatier sú stovky kilometrov rôznych turistických trás, nádherné plesá, malebné horské chaty a v neposlednom rade panenská príroda. Tatry boli odjakživa centrom pre ľudí s dýchacími problémami a turistickým centrom strednej a východnej Európy. Vo Vysokých Tatrách sa nachádza hotel Patria. Hotel Patria so svojou veľmi charakteristickou hmotovou skladbou je situovaný v lokalite Štrbského plesa, nesie názov podľa jedného z tatranských štítov na pozadí scenérie tohto jazera. Hotel na Štrbskom plese bol postavený v roku 1976, čo pri takýchto stavbách znamená postupnú rekonštrukciu. V hoteli prebieha už niekoľko rokov permanentne oprava, rekonštrukcia a modernizácia hotela. Posledných 4 roky rekonštruujeme izby a na tých poschodiach, kde sú okná poškodené alebo už nezodpovedajú teplnej ochrane, vymieňame tieto okná. No a rozhodli sme sa na druhom poschodí vymeniť kompletne na celom poschodí a vybrali sme firmu Rakistav. Zatiaľ sme spokojní, ale taká tá najväčšia zaťažkávacia skúška príde po zime a potom to môžeme plnohodnotne zhodnotiť kvalitu okien. Kvalitné okná a precízne prevedená práca sa prejaví práve v náročných podmienkach. Pri výbere okien je dôležité dávať pozor na teplnoizolačné vlastnosti okien, ktoré následne ovplyvňujú celkovú energetickú náročnosť stavby. Hotel má kapacitu 302 lôžok, ktoré sú situované na 12 podlažiach. Komfort ubytovaných hostí je pre hotel prioritou. Takáto stavba sa navyše nachádza v drsných podmienkach. Problém to je v zime je v tom, že sme v nadmorskej výške 1400 metrov. Tie vplyvy poveternostné, jednak silné vetre, veľký rozdiel denných a nočných teplôt, vetranie, to ovplyvňuje kvalitu okien. Vybrali sme si vás kvôli tomu, že robíte aj vývoj okien, čiže máte vlastný vývoj a pokiaľ sme to porovnávali s inými dodavateľmi, tak vyhrala vaša firma a sme sa rozhodli pre Rakistav. Hostia si nemusia všímať detaily, dôležitá je ich pohoda na izbách, veď priaznivé účinky vysokej nadmorskej výšky na organizmus, čerstvý vzduch a množstvo príležitostí na pohyb a telesnú aktivitu sú hlavné plusy Tatier a o to ide všetkým zúčastneným na rekonštrukcii hotela.